Maminky, prosím vás, ako vyčistíte svojim deťom zúbky? Myslím tým deti vo veku 1,5–2 roky a takto približne, pretože u nás doma je to teda doslova boj, pretože malá si vôbec nechce nechať čistiť zúbky a reve pritom, ako keby som ju týrala, a to myslím fakt doslova, ona proste reve na celú bytovku a mne je to blbé už hlavne kvôli tým susedom, pretože je to proste všetko počuť a proste naozaj už čakám, kedy mi niekto príde zabúchať a zaklopať, že čo s tou malou robíme, že prečo ona proste každý večer takto reve. Takže prosím vás, keď máte nejaký osvedčený trik, niečo, čo u vás proste zafungovalo, tak mi to prosím vás napíšte a ja budem veľmi vďačná, pretože ja už som zúfala a už som skúšala naozaj všeličo. Napríklad také, že som dala malej moju kefku, aby ona vyčistila zuby mne a ja proste zároveň vyčistím jej. Ale proste nič u nej nefunguje. Ďalej skúšam také, že jej poviem, že pôjdeme vyčistiť bábikám zúbky, že vyčistíme všetkým plišákom zúbky a podobne, ale proste nič na ňu nefunguje, nič proste nepomáha, hoci čo jej poviem, proste vôbec. Takže mi prosím vás poradte, čo u vás zafungovalo a budem naozaj veľmi rada, pretože momentálne u nás to vyzerá asi tak, že čistím jej zúbky tak, že vlastne jej chytím ruky, nohy a proste sa jej snažím nejako dostať k tým zúbkom a nejako jej tie zuby vyčistiť. Samozrejme ona pri tom reve, kope, hej a podobne a proste veľmi by som sa chcela tomuto nejako vyhnúť, aby proste to bolo bez toho revu a aby sme našli nejakú zábavnú formu, ktorá proste u nás bude fungovať, pretože naozaj, čo sa týka čistenia zubov, tak tam určite nepolavím, proste zuby si treba čistiť a mala si bude čistiť tie zuby a proste preto by som veľmi chcela nájsť nejakú formu, ktorá proste u nás bude fungovať, aby to bolo hlavne bez toho plaču. Takže mi prosím vás poradte, keď vám niečo zafungovalo, tak mi to napíšte a ja budem naozaj veľmi, veľmi vďačná.